mami na Ingrid. Dobrý deň, ahoj, Mirka. Týkajme si, OK? Ahoj. Som si povedala, že to je pre, že je blondínka, lebo tak sa vraví, že chlapi zadajú také partnerky, ktoré sú podobné ich mamám. Vidíš, hovoríš, že ste podobné. Včera som mala aj takýto účes podobný. Áno, ja hovorím. Včera hovorím, slavne pozerala, však si sa úplne na seba podobáte. To niečo znamená. Úplne divné teraz, keď to podobáte. Ste úplne rovnaké. Neviem, či je to pre ňu výhoda. Uvidíme, ako sa prejaví. Tešila som sa, že vás ťa spoznám. Dobre.